Zdravím vás, vítajte, volám sa Zdenko. Sledujete ďalší z videokurzíkov biblických na tému Božie mená, kombinácia Božieho mena Jahve s nejakým ďalším jeho prívlastkom, vlastnosťou. Dnes na tému Jahve Sitkenu, čo znamená Boh je naša spravodlivosť. Preberáme tieto Božie mená zo Starého zákona. Starý zákon, v ňom sú opisy stvorenia sveta a potom história Izraela, toho Božieho ľudu a očakávania Mesiáša. Mnohé proroctva, predobrazy, to všetko, čo sa má naplniť na Ježišovi Kristovi. Aj dnešné meno je v plnosti naplnené v Ježišovi Kristovi, ktorý je spravodlivý, ktorý je naša spravodlivosť, Jahve Sitkenu. A tieto slova, ktoré budeme preberať, sú z proroka Jeremiáša z 33. kapitoly. Ak si ich môžeme pozrieť, najlepšie otvoriť si Sväté písmo, Starý zákon, nalistovať knihu proroka Jeremiáša, 33. kapitola, 1. až 6. verš. Je to po zničení Júdska, zničení Jeruzalema okolo roku 586, keď boli vzatí do babylonského vyhnanstva, otroctva už zvyšok Júdska, Júdskeho kráľovstva, ten juh. A hovorí: Beda pastierom, ktorí strácajú a rozháňajú stádo mojej pastviny, hovorí Pán. Preto takto hovorí Pán, Boh Izraela, proti pastierom, ktorí pasú môj ľud. Vy ste rozohnali moje ovce a rozplašili ste ich, nedohliadali ste na ne. Nuž ja dohliadnem na vás, na zlobu vašich skutkov, hovorí Pán. Ale ja pozbieram zvyšky svojich oviec zo všetkých krajín, do ktorých som ich roztratil, a privediem ich späť na ich nivy. Budú plodné a rozmnožia sa, a vzbudím im pastierov, ktorí ich budú pásť. Viac sa teda nebudú báť ani strachovať, a nebude z nich chýbať, hovorí Pán. Hľa, prídu dní, hovorí Pán, že vzbudím Dávidovi spravodlivý výhonok a bude ako kráľ panovať múdro. V krajine bude prisluhovať právo a spravodlivosť. Za jeho dní Júda dosiahne spásu, Izrael bude bývať v bezpečí. A toto je meno, ktorým ho budú volať. Pán je naša spravodlivosť. Jahve Sitkenu, Adonaj Sitkenu. To je Jeremiáš 33, 1 až 6. Za dní proroka Jeremiáša padol Jeruzalém, padlo Júdsko, a väčšina z národa, všetci poprední muži, všetky rodiny vplyvné, remieselníci boli vzatí do otroctva, do Babylonu, zostali len malé zbytky v krajine neosídlenej, čiže úplné spustošenie, úplne jak ovce bez pastiera. Aj Pán Ježiš, keď prichádza, hovorí, že som pastier, som dobrý pastier, hľadám tých, ktoré zahynuli, ktorí sa stratili. A stará sa s ľútosťou o zástupy, hovorí, že sú ako ovce bez pastiera. Judské kráľovstvo bolo vzaté do otroctva, do vyhnanstva v roku 587. Ich dobili Babylončania, ale Severné kráľovstvo Izrael, to padlo ešte nejakých 130-140 rokov predtým Izrael. A tí boli vzatí do asýrskeho zajatia. A tento juh hovorí, že sú ako ovce bez pastiera, že sú roztratení. Ale Pán im vzbudí spravodlivý výhonok, toho, ktorého budú volať Pán, naša spravodlivosť, Jahve Sitkenu, naša spravodlivosť. Tie slova sa mali splniť vtedy, keď sa mali vrátiť Izraeliti z babylonského zajatia. Boh im vzbudil
toho, ktorý ich mal viesť, aj potom nového kráľa, novú krajinu, ale v plnosti v Ježišovi Kristovi, v Mesiášovi, v tom dobrom pastierovi, ktorý vykonáva spravodlivosť. Potom ďalšie verše z tej 33. kapitoly, ďalšie proroctvo od Jeremiáša. Toto hovorí Pán zástupov. Na tomto pustom mieste bez ľudí a bez dobytka a vo všetkých jeho mestách budú ešteniví pastierov, kde budú odpočívať s ovcami. V horských mestách, v mestách na rovine i v mestách na juhu, v Benjaminovej krajine, v okolí Jeruzaléma i v mestách Júdska budú ešte prechádzať ovce rukami počítača, hovorí Pán. Hľa prídu dni, hovorí Pán, že upevním slovo blaha, ktoré som prislúbil Izraelovmu domu a domu Júdovmu. V tých dňoch a v tom čase dám Dávidovi vyklíčiť spravodlivý výhonok, ktorý bude konať v krajine právo a spravodlivosť. V tých dňoch Júda dosiahne spásu a Jeruzalém bude bývať v bezpečí a budú ho volať Jahve Sitkenu, Pán naša spravodlivosť. Lebo toto hovorí Pán, Dávidovi nebude chýbať muž, ktorý zasadne na jeho trón. Ježiš je syn Dávidov, on je naša spravodlivosť. Počujeme, že ešte prídu dni, keď sa naplnia nivy, keď sa naplnia tie pusté miesta, keď prázdne mestá sa naplnia a budú tam tí, ktorí budú počítať stáda. Nie len na rukách, na prstoch, ale budú ich musieť spočítať, toľko ich bude. Bude to čas spravodlivého súdenia. Príde spravodlivý výhonok. Boží syn, Ježiš Kristus, syn Dávidov, král Dávidov. A to predpovedá už Jeremiáš 600 rokov pred narodením Pána Ježiša. A spĺňa sa to naplno v Ježišovi Kristovi. V advente, keď sa chystáme na narodenie, sviatky narodenia Pána Ježiša Krista, tak sa ráno pred svetou omšou alebo na svätej omši spieva taká pieseň, že roráty, je to z latinského rorate celi de super, nech rozsia nebesia, to je ďalšie predpoveď, ďalšie proroctvo z knihy proroka Izajáša. A tam sa hovorí Izajáš 45:8. Roste nebesa z hora, z oblakov nech prší pravda. Otvor sa zem, nech urodí sa spása a spolu s ňou nech pučí spravodlivosť. Nech sa otvoria nebesia, nech pršia spravodlivého. Boh zosiela svojho syna, svoje slovo ako spravodlivosť. A spravodlivosť od Boha je Ježiš Kristus, jeho obeta za nás. Nie sme ospravodlivení skutkami ani zákonom. Zákon dáva každého človeka pod súd a pod smrť, lebo nikto nie je schopný dodržiavať zákon. Ale sme ospravodlivení vierou v Ježiša Krista, v jeho obetu, v jeho vyliatu svätú krv, v jeho obetu za nás. On, ktorý bol svätý, čistý, nevinný baránok, stal sa zločincom, prekliatým, lebo hovorí písmo, že prekliatý je ten, ktorý visí na dreve. Ježiš bol započítaný medzi zločincov. Vzal na seba našu kliatbu, náš trest, vyniesol ju na kríži a tým ju odsúdil. Tým splatil náš dlh. Keď je Pán Ježiš pred sudcom, pred Pilátom, tak prichádza k Pilátovi jeho manželka, Klaudia Prokla, a hovorí mu, je to z Matúša 18, kapitola 19. verš. Keď Pilát sedel na súdnej stolici, odkázala mu jeho manželka. Nemaj nič s tým spravodlivým, lebo som dnes vo sne veľa vytrpela pre neho. Pilátová manželka bola pohanka, bola Rímanka, čiže nemala vieru v Boha izraelského. A predsa mala také svedomie, že jej Boh k nej prehovoril cez sen a v úzkosti prežívala noc a hovorí, pre ňoho som mnoho vytrpela, nemaj nič s tým spravodlivým, prepusti ho. Ale Pilát
bol slaboch a dal na politické reči ich židovských veľkňazov a zástupu, ktorý bol rozbúrený proti nemu. Keď Pán Ježiš na kríži dokonáva, zomiera, vydychuje posledný krát, ešte mu nezlomili mu ruky, nohy, ale aby sa splnili písmo, uvidia, koho prebodli, tak berie vojak kopiu a prebodáva mu bok. A vtedy druhý vojak, stotník, čo to videl, hovorí Lukáš 23:47, keď stotník videl, čo sa stalo, oslavoval Boha, hovoriac, tento človek bol naozaj spravodlivý. Opäť stotník je Riman, nie Žid, nie veriaci. A predsa spoznáva spravodlivého. Možno tá jeho viera ešte nebola taká spasiteľná a predsa spoznáva spravodlivého. Že tento bol človek nevinný. Mnohé veci, ktoré vidím teraz, otvorili sa mi oči. Hovorí, videl zemetrasenie, videl zatmenie slnka, videl Ježišové umieranie, ako sa modlí, odpúšťa, nerúha sa. Rúhali sa tí, ktorí mu hovorili zostup z kríža. Ale Pán Ježiš hovorí, Otče, odpusť im, lebo nevedia, čo robia. Ten, ktorý bol spravodlivý, stal sa zločincom, odsúdeným na smrť. A ešte otvára bránu neba zločincovi, ktorý mu hovorí, Páne, spomen si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Ale Ježišove slova vlievajú do srdca zločinca nádej a do srdca aj nášho. Ježiš hovorí, hovorím ti, ešte dnes budeš so mnou v raji. Tak sa treba obrátiť na Ježiša aj v najväčších hriechoch, v najväčších bojoch. Ísť k tomu, ktorý je baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, ktorý je spravodlivý. Veď o tom hovorí aj Ján v prvom liste. Vraví, že ak vyznávame svoje hriechy, on je verný a spravodlivý. Odpustí nám hriechy, očistí nás od každej nepravosti. On je verný a spravodlivý. Očistí nás od každej nepravosti. Odpustí nám hriechy, nespomína viac. Tak Ján dodáva, deti moje, toto vám píšem a hovorím, aby ste už nehrešili. A keby aj niekto zhrešil, máme u Otca zástancu, Ježiša Krista, spravodlivého. Máme u Otca zástancu, môžeme ich prísť k Ježišovi, pohliadnúť k jeho krížu, k jeho obete, k jeho svätej krvi, ktorá nás očistuje. V ňom, v jeho ranách je naše uzdravenie, naša spravodlivosť. A Peter hovorí Židom v Denturíc, vy ste zapreli svätého a spravodlivého, žiadali ste, aby Pilát prepustil vraha. Ale Kristus raz navždy trpel za hriechy, spravodlivý za nespravodlivých, aby vás priviedol k Bohu. Bol usmrtený v tele, ale duchom oživený. Ježiš Kristus je naša spravodlivosť. Prichádzajme k nemu, ako hovorí Ján, že tak, ako Mojžiš pozdvihol na púšti hada a ktokoľvek s dôverou pohliadol k nemu, bol uzdravený, keď ich štípali hady. Tak my s dôverou môžeme pohliadnúť na Syna človeka, na Ježiša Krista, ktorý bol pozdvihnutý na kríži. Hovorí, takisto musí byť Syn človeka pozdvihnúť na kríži, aby každý, kto v Neho verí, nezahynul, mal život večný. Tak hovorí Božie slovo. Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného Syna, aby nezahynul nikto v Neho verí, mal život večný. Tak ťa, Pane Ježišu Kriste, prosíme, očisti nás od našich hriechov, oslobod nás, uzdrav a požehnaj. Na príhovor Panny Márie, nech vás žehná všemohúci Boh Otec i Syn i Duch Svätý.